zápas bol určite náročný, pretože hrať na takomto ihrisku nie je každodenná záležitosť, ale dievčatá sme pripravili, pripravovali sme sa celý týždeň a pol, bolo to výborné, doviedli sme to hlavne do 3 bodov, čo bol náš prvotný cieľ. Fanúšikovia boli výborní, určite sme cítili ich podporu. Určite vždy sú tam veci, ktoré treba zlepšovať, ale to si zanalizujeme až potom. Prvotné a podstatné, čo je, že tuto sme dokázali hrať, že pre ženský futbal, pre celý Spartak je to podstatné. A dievčatá na to, že máme neskutočne mladý kolektív, tak to zvládli na výbornú, máme 3 body a môžeme sa tešiť z toho. Bolo to výborné, presne cez polčas sme riešili, že čo spraviť, preto sme spravili výmenu, že Ela Žigová vlastne nám išla vyššie hrať, Simonku sme potrebovali nižšie, pretože vieme, že má tu strelu a presne nám to vyšlo, takže my sme za to rádi. Simonke gratulujem za gól, lebo na takomto štadióne pod takouto divackou podporou je to úžasné a tá emócia, čo v nás vyvolala, je fakt super pocit, takže patrí to jej poďakovanie, ale zároveň aj celému tímu, lebo sme jej to vypracovali, takže super. Opäť len musím povedať, že to je výborné, vo mne osobne to vyvolalo veľké emócie, ešte stále to v sebe nejak spracovávam, že sa nám toto podarilo a budem sa opakovať, že to prajem každej jednej hračke na Slovensku, aby to zažila, lebo takto spoločne môžeme posúvať ženský futbal na Slovensku a chcela by som sa tomu poďakovať hlavne Spartaku, čiže vám, že ste nám toto umožnili a je to fakt výborné a zážitok na celý život. Áno, bolo to náročné, ako ste hovorili, trošku ihrisko bolo iné, na niečo iné sme zvyknuté aj tým, že cez týždeň pršalo, sme trénovali na umelej tráve, ale myslím si, že sme si potom na to zvykli, snažili sme sa využiť to, že vlastne ten trávnik bol rýchly, bolo to pokosené a mali sme rýchle krídla, takže tu sme sa to snažili využiť vlastne toto. Ako sme sa už mnohokrát opakovali, že túto akciu sme vytvorili, pretože chceme podporiť ženy nielen vo futbale, ale na celom Slovensku, že ako v tom športe. A myslím si, že proste dá sa to robiť, takže je to odkaz pre všetkých ľudí, že áno, aj proste, že ženy športujú, dávajú do toho veľa, sme na ihrisku 4-krát do týždňa plus cestujeme po celom Slovensku, takže dá sa to vytvoriť, máme skvelých ľudí a myslím si, že aj v iných kluboch sú takíto ľudia, len treba možno taký prvotný krok a pevne verím, že my sme spravili ten prvotný krok a ukázali sme, že to je perfektná akcia. Dneska to bolo také náročnejšie, hlavne možno pre mňa celé to zorganizovať, ale mala som skvelý realizačný tím. Ráno sme sa stretli už o 10:00, dali sme si taktickú prípravu, potom s fyzioterapeutkou sme absolvovali takú tú klasickú takú rozcvičku, nejakú rolku, bendy, mobilita. Potom nás čakal spoločný obed, prechádzka, dievčatá mali niečo pre seba, nejaký ten čas a potom už 5 hráčok sme mali aktivity a ostatné už si užívali šatňu, ktorá bola perfektne nachystaná a myslím si, že dievčatá to vnímali úplne, že si to užívali asi najviac, ja som bola z toho strese. Určite je to motivácia, stále každým zápasom sa posúvame vpred, ako stále hovorím, tých rozhovorov, že krok po kroku, ideme postupne, nikam sa neponáhľame, dievčatá sú mladé, vidíme ten progres, ale tieto 3 body nám pomohli, poskočili sme v tabulke, takže áno, určite nám to pomohlo do budúcna. Udýchané bolo fajn, musela si sa trošku šetriť v coachingu, takže som dievčatá nabadala na to, aby oni coachovali viac za mňa, aby preberali aj oni túto úlohu, lebo chceme aj z nich už budovať líderky. Ja som si to veľmi ale užívala, lebo tá atmosféra bola výborná, cítila som sa dobre, niekedy to bolo už trošku náročnejšie, ale ten gól ma tiež aj nakopol, trošku sme potom aj zmenili hru, sme to viac rozkuskovali, takže cítila som sa fajn, ale budem potrebovať dosť času na regeneráciu. Áno, toto určite teší a tým, že to bolo 1-0 a nedarilo sa nám až tak v tej koncovke, keď sme sa tlačili hore, ale Žilina bola nebezpečná v niektorých nákopoch, takže už dievčatá v zápase som nabadala na to, že je podstatná tá defenzívna, aby sme nedostali nejaký hlúpy gól, lebo proste dneska sme chceli 3 body a spravili sme preto všetko. Asi len toľko, že po zápase som sa rozplakala a pri hymne som už mala aj emócie a slzy na kraj, takže toľko k tomu. Myslím, že my sme to svojim výkonom dnes domáce veľmi uľahčili. Hlavne prvý polčas, boli sme málo agresívne, nepresné. Nemal som pocit, že dievčatá všetky chcú hrať dnes. Neviem, či nervózne boli z prostredia, ale určite sme neukázali to, čo vieme.
Mohlo, ale to nás neospravedlňuje. Proste stále chceme hrať svoju hru a dnes sme ukázali s nej veľmi málo, čo ma mrzí. Pohyb. Jednoznačne pohyb nám dnes chýbal. To, čo nás dobilo minulý zápas, tak dnes vôbec nefungovalo. Nemali sme druhé lopty, nepodporovali sme útok, nestihali sme ísť útokom. Neviem. Tak je to super, pretože dievčaty zaslúžia aj takúto reklamu ženského futbalu. Tí baby tomu strašne veľa obetujú a v podstate ich to stojí ich vlastné peniaze. Takže klobúk dolu aj pred domácimi funkcionármi, že nám to umožnili. Chcem im takto tiež poďakovať, už druhýkrát. Proste treba robiť viac pre tie baby. Zaslúžia si určite, aby mali rešpekt v tom slovenskom futbalovom, alebo tak, aby sme mali slovenskom futbalovej rodine. Kým bola umelá tráva, sme tam mali možnosť odohrať asi 2 alebo 3 zápasy. Ale teraz, keď je živá, tak to bude zložitejšie. Samozrejme by to prospelo, ale je to na iných ľuďoch ako na mne. Teraz už ľutujem, ale reagoval som pozitívne, pretože je to reklama pre ten ženský futbal a len reklamou sa môžeme dostať do povedomia. Pretože skutočne pár úvodzovkách pár ľudí, alebo však 500 ľudí chodí na tretie triedy oblastných futbalových zväzoch. A ten zápas nie inak vyzeral, aj tí ľudia, aj tie baby, proste domáce to hnalo, nás to trošku brzdilo, takže určite super. A nemal som s tým problém, keď sa opýtate aj Viki Čeriovej.